Slovenskej národnej knižnici v pondelok hodnotili, čo sa im v roku 2020 podarilo a čo naopak nie. Aj chod tejto inštitúcie zasiahla koronakríza, no nie všetko bolo len negatívne. Knižnica však musela byť 72 dní zatvorená. Tým, že vlastne sme boli zatvorení taký dlhý čas, bolo to pre nás takým dobrým podnetom a impulzom na to, aby sme napríklad zvýšili množstvo zdigitalizovaného obsahu vo virtuálnom priestore. Zároveň sa intenzívne pripravovala pokročilejšia moderná verzia digitálnej knižnice, ktorá umožňuje prístup k autorsko-právne voľným digitalizovaným objektom aj online. Pilotnej prevádzke bola spustená v máji 2020. Počas v podstate 6 mesiacov od spustenia tejto prevádzky sme tam zaznamenali celkom slušné čísla, viac ako 8 000 prístupov a vyše 25 000 vyhľadávaní. V Národnej knižnici sa počas pandémie venovali aj metodickej činnosti. V čase prvej vlny pandémie sme zriadili na svojom webe SNK.sk podstránku, ktorá bola venovaná slovenským knižniciam a metodicky ich usmerňovala, ako by mohli konať v čase tohto mimoriadného stavu. Z dôvodu koronakrízy klesol v knižnici počet aktívnych čitateľov, počet prezenčných výpožičiek, no na druhej strane sa zamestnanci mohli viac venovať iným odborným činnostiam. Napríklad v múzeu naši zamestnanci, tým, že nemali návštevníkov, mohli sa viac venovať odbornému ošetrovaniu predmetov. Slovenská národná knižnica sa v uplynulom roku sústredila najmä na činnosti v digitálnej oblasti. V rámci budovania našich elektronických biografických a bibliografických databáz sa nám podarilo zvýšiť množstvo spracovaných knižničných jednotiek. Podarilo sa nám napríklad prichystať, odborne ošetriť a pripraviť na digitalizovanie takmer o tretinu viac dokumentov, ako sme si naplánovali. Počas roku 2020 bolo zdigitalizovaných 56 272 objektov, z toho 52 755 objektov z konzervačného fondu SNK. V rámci edičnej činnosti SNK vydala 11 neperiodických publikácií v tlačenej forme. Aj napriek opatreniam sa im podarilo zorganizovať niekoľko podujatí. Vernisáž výstavy 3 Odisei Martina Kukučina, prezentácia tejto výstavy v rámci Týždňa slovenských knižníc, beseda s riaditeľom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied pánom Slavomírom Michálkom o osobnosti Štefana Osuského, či prednáška historičky Tinde Lendelovej na tému Život na šľachtickom dvore v 16. a 17. storočí. Knižnica hodnotila aj svoje hospodárenie. Slovenská národná knižnica v roku 2020 hospodárila s rozpočtom viac než 11,5 milióna eur, a to vrátane výdavkov na zabezpečenie udržateľnosti a ďalšieho rozvoja národného projektu Digitálna knižnica a digitálny archív. S radosťou môžem skonštatovať, že veľká väčšina kontrahovaných hodnot indikátorov SNK v roku 2020 sa nielen naplnila, ale vo väčšine prípadov aj prekročila, s výnimkou tých, ktorých splnenie znemožnila celosvetová pandémia COVID-19.